podstate môžete to uskladniť kdekoľvek. Tak dajte prosím vás prvé veľmi, aby ste robili tým, čo ešte nemali tú možnosť. Zbadá niekto rozdiel? Silnejšia znamená... Je silnejší extrakt, asi myslíte. Kofeín je tam stále taký istý, takže nie je v tom nejaký rozdiel. Súťaže bývajú aj v týchto nie, iba v Aeropress. Iba Aeropress. Tak potom. Ty máš niektorú z nich preferovanú alebo obľúbenú? Aeropress používam už rok a pol. Tento som pil viackrát, som si ho viac menej pripravoval na cudzích. Tieto mi prišli tento týždeň, takže sú čerstvo nové a teraz sa zahrievajú aj French Press, aj tá V60. Máme aj pre vašou. Aha. Ja ešte ideš o tým. To bolo vtedy. A čo som súbil? Poďte tu tam. Mal by som mať tých kanvíc viacej, ale jedna stojí asi 100 eur, takže je to dosť náročné. Čo je dobré na také kanvici, udržujem teplotu celú hodinu, nastavím si teplotu 95 stupňov a stále mi udržuje, takže nemusím sa starať o to, či mi voda chladne, ale hovorím to, že pre takéto profesionálne ukážky, alebo skôr by som povedal, že nie na domáce použitie. Nechajte si tú kávu tak prejsť celým jazykom.
najprv zo začiatku. Ešte raz. To som rád. My tu tá kanvica dosť syčí, tak vás počujem tak jemnejšie. No tak hej, no, tak vieme tu srkať všetci. Aha, tak je to na to je tá pomoha, ale to je tá tak to sa je povedať. A zelenú kávu. A akú presne? Je príprava? Či je taká, ja už neviem, čo tuším, ale teda povedz ty o zelenej káve, tvoj názor na zelenú kávu. Akože myslíš, že prípravu, že by som ju zalial a tak pil? Alebo... Lebo počul som už aj také veci, že predávajú z omletu zelenú kávu, vraj na nejaké trávenie alebo na čo. A jedna známa si to kúpila a týždeň prevracala potom doma, takže na to prosím vás neverte, je to hovadina strašná. Zelená káva je poloprodukt, ktorý sa vytvorí, ktorý sa dotvorí až po následnom prážení. Takže žiadne tie výživové veci typu je to fajn, alebo ja neviem, bude vám z toho dobre. Ja tomu neverím. Nepil som to a keď som videl tento dôkaz, tak tomu ani neverím, ani to piť nechcem. Predávajú to niekde v nejakých takých tých bio obchodoch, som to aj videl párkrát, takže. A niečo k nej viac, alebo? Maroš? Stačilo v tej zelenej káve? Stačilo, a ešte sa chcem opýtať. Káva, ako sa zberá? Kedy sa káva zberá? Keď je už dozretá, alebo aj... Zberá sa, keď je čerešňa žltá alebo červená, to závisí podľa odrody. Čiže odrody ste aj potom? Áno. Mohli ste vidieť takú tú červenú čerešňu na tých stromoch alebo kríkoch. A zber je buď ručný alebo strojovo. Strojovo znamená, že máte takto krík, príde takýto stroj a začne to takto zbierať. Áno. Vtedy je káva nekvalitnejšia, pretože tam sa zbierajú rôzne konáre a s tým súvisiace veci. Ručne zbieraná káva, no tak sa pestuje iba robusta a ručne zbieraná káva sa väčšinou zbiera iba arabika a to preto, lebo je najkvalitnejšia a chcú jednoducho tú najvyššiu kvalitu a preto sa zbiera ručne, aby ten človek, ktorý ju zbiera, mohol vytriediť nejaké kamienky alebo poprípade iné cudzorodé látky. A ešte raz viete, koľko trvá ten zber kávy? Viete čo, to je na niekoľko mesiacov, čo mám informácie, ale to vtedy príde fakt invázia ľudí na tú plantáž a zbierajú od rána do večera. Čiže dá sa povedať, že postupne... Káva sa pestuje na takom území, že vlastne dozrieva celoročne. To znamená, že zasadia nejaké tie stromy a nezasadia ich všetky naraz, aby dozrela vždy naraz, ale tak, aby sa to postupne striedalo, aby ten farmár mohol predávať a žiť celý rok z toho. Takže, neviem, nebol som na farme, priznám sa, a myslím, že to je dosť náročné finančne, ale keď sa podarí, tak dúfam, že tam pôjdem a potom spravíme nejaký ďalší workshop o tom. Dobre, môžeme ísť na tento tretí spôsob? Či ešte? Tak treba povedať. No, to by som typoval, že ešte 62. Tak ide na dračku. Žiaľ asi ja nemám viac ako treba, ale ja doprajem. Ruky hore by nemal 60, ale to myslím celý, ja to sú dve varky. Pohodička, nie? Jasné. Pohodička. Či máme dostatok? Máme.
Čiže keď by si neprelial filter, zbadali by sme to? To neviem. Môžeme to skúsiť pri tej ďalšej vážke, ale... Radšej nie, ale... Kávy je dosť. Môžeme skúšať až do rána. Čiže keby bola nejaká väčšia akcia, že sa pripravuje viac kávy, tak na to sú tie stroje, ako tam napríklad mám? Na väčšej akcii to prebieha asi tak, že 10 takýchto váh sa postaví, 10 takýchto kávy sa postaví, 10 takýchto strojov sa postaví a zalieva sa rad za radom a ide sa. Tak funguje aj táto firma, oni robia vlastne kávový catering a oni ten typický, že si donesú stroj a robia len tam kávy, ale robia filtrovanú kávu. Ale začnú. Tie filtre, ako vám odporúčam, ako vie to dodať aj ISO, keby ste chceli, nie je problém, obráťte sa, ale keď to zabudíte, neviem, či cítite rozdiel, alebo môžu teda vnímať, že je teraz jasné, že ne hlavne o káve, ale a voda je výhodne neždia. Nie? Príde tam na dobrú vodu, že sa dozvedeli a napriek tomu nie. A robíš aj barmanský workshop? Barmanský nie. Ja som tu, že či niečo tvrdšie nevieme mali rodať. Čítal som si na www.samuelkotej.eu. Navštívte stránku. Dúfam, že večer tam budeš mať zahltený server. Nie, fakt zaujímavo píše, bez toho, že by som ho chcel vychotiť. Na to, aký je to mladý človek, je veľmi, by som povedal, teraz som sa zacikl, neviem to správne vyjadriť, ale teda pôsobí veľmi skúsene. A to čítanie je veľmi príjemné a také má to hlavu a petu, takže budem si prečítať za díky strán. A tam som sa teda začítal, a čo som to vlastne chcel povedať? Som už zase starší, takže to môžem zabudnúť. Čím som začal? Tá prvá veta. Čítal som. Čítal som. No, tak. Ty by si chcel byť týždeň barman, týždeň barista. Hej? Nedá sa to ako zlúčiť? Nedá. Nedá. No. Môžeš k tomu nejaký? Neexistuje taká prevádzka, ktorá... Že by sa to neutiahlo, ale tam Nitra, myslím, zrovna v tom štandarde píšu o takej, kde je aj ten človek, čo tam má ten profil. Jedna, hej, a v Nitre. Ak by sme ešte ďalej, sú prevádzky, ktoré sú viac na barmanstvo a viac na kávu. Je málo prevádzok, ktoré sú dobré aj na kávu, aj na barmanstvo. Aha.
Je to otázka financií, hej? Určite. A klienteli, že by nebola klientela. Bo tak ako je kvalita v káve, tak je kvalita aj v barmanstve. A ľudia si myslia, že kvalita v barmanstve nie je nejaká super, ale my to vidíme inak. Je veľmi zlá a rovnako aj v káve, ale tá sa vylepšuje trocha. Takže... Teraz, že teda vyhral Slováky celosvetovú súťaž na Europese, má to nejaký, ani nie že reálny dopad, ale nemá to význam len pre vás? Je to významné pre nás a pre ľudí, ktorí majú radi túto kávu. Tento počet ľudí sa stále rozrastá na Slovensku. Páči. Začneme s prvým. Nikto sa nechce tak? No momentálne takýto spôsob prievidzi nekúpite, takže myslím si, že ani ho nikde nepripravujú v žiadnej prevádzke v Prievidskej, takže mám pocit, že prvýkrát sa tu možno pripravuje pre viac ľudí, myslím. Neviem, nepoznám každého, možno to niekto má doma. U vás kaviarní pripravujete aký spôsob? My zatiaľ filtrované spôsoby nepripravujeme na nejaké veľké báze, ale máme French press ako alternatívu k Turkovi. Keď si niekto objedná Turka, tak my automaticky odporúčame French press. A ako sa darí presviečať klientov? No, povedal by som, že ja predám tak jedného Turka za mesiac, čo si myslím, že fajn. A aké máš pri tom pocity, keď robíš toho Turka? Máme dve kávy, odporúčim tú horšiu a vtedy mi to netrhá nejako žily. Ako sa vníma sladenie kávy? Sladenie kávy sa neodporúča, pretože vám potlačí všetku chuť. Si myslím. Ale zase je tu taká vec, že Taliani, ktorí pijú klasické talianské espresso objeme 30 ml plus minus 5, si kávu dosládzajú cukrom hnedým a to takým spôsobom, že vysypujú na vrch tej krémy a ona padne dole, nezamiešajú to, ale postupným pitím tá káva ide od tej ako chuti bez cukru až po tú ako ide s cukrom a dodá im to viac energie. Je tam teplejšie, tak asi sa chcú viac spotiť. Ešte? Finito. Vyšlo to úplne presne. Super. Tak ideme na Aeropress. Dve umelohmotné opäť časti. Americký spôsob vymyslel to Alan Adler, ktorý je to čudné, ale má hračkárstvo a prevádzkuje viac podnikov s hračkami a asi sa chcel hrať, tak vymyslel takúto vec. Hovorí sa, že je to najškarečší prístroj na alternatívne metódy. Neviem, ktorý sa vám z týchto páči viacej. Ja ho mám rád. A je dobrý v tom, že môžete ho preniesť na akékoľvek miesto, vlastne na cestovanie. Úplne sa dobre skladuje, že nemusíte mať 40 nádob, pretlačíte rovno do pohára. Potrebujete na to opäť zase filtre, ktoré dostanete k tomu. Keď si kúpite ten Aeropress, vyzerá to takto. Opäť sa to premýva, vloží sa to do tohto. Dá sa to a vlastne keď je to natiahnuté, tak sa to tlačí, preto Aeropress. Aeropress. Ide o to, že istý tlak tam vzniká, ale nie je to taký tlak ako na espresso stroji 9 barov. Je to tých maximálne 1 až 2, neviem, nemerali sme to, ale je to nejaký tlak. Je najzaujímavejší tým, že sa v tomto spôsobe poriadajú súťaže, ale prečo sa práve v tomto spôsobe poriadajú súťaže, to vám nepoviem, neviem prečo si vybrali práve tento. Asi to skôr zaplatené, myslím si. Tak si ho pripravíme. Zlý je v tom, že sa v ňom pripravuje menšie množstvo kávy, čiže asi iba 2 deci, takže keď to tak počítam, tak 16 krát sa obrátim. Takže to bude dosť makačka, ale ideme na to. Tu ale mením úplne
tú gramáž, nakoľko menšie množstvo tej kávy, tak dám menšie množstvo toho extraktu, tak dám aj menšie množstvo kávy a dávam okolo tých 20, na súťaži som používal 20,3, prečo, neviem, rozhodol som sa tak hneď a povedal som si, že tak to bude fajn. V Nitre, tam som s tým vyhral a s tou istou gramážou na týchto slovenských majstrovstvách som už nevyhral, takže už to nebolo fajn. Ale hovorím, záleží od typu tej kávy. V Nitre bola iná, tu bola zase úplne iný typ kávy. S tým sa treba vyhrať a viac menej, my sme to tam brali viac ako zábavu, že sme sa stretli všetci tí, čo máme radi kávu, ako by sme mali sa tam predbiehať, že kto je lepší. Tak si navážime tú kávu. Mňa by zaujímalo, že či sa vám darí po takýchto ukážkach a rozhovoroch s klientami, zákazníkmi preorientovať tých kávičkárov od tých pôvodných zvykov, že prejdú na takúto kvalitnú kávu. Takže toto je prvý workshop, takýto väčší. Inak sa s ľuďmi stretávam, takže z očí v oči viac menej cez bar. A myslím si, neviem ako skončia, ale väčšina si pýta kontakty na túto firmu, ktorá to predáva a webové adresy, takže dokonca sa mi stalo, že viacerí prišli, raz sa porozprávali, prišli na druhýkrát, hľadali mi tam, akurát som nerobil, tak prišli ešte na tretíkrát a vypýtali si tú adresu. Takže asi to fakt potom vyskúšali, keď už 3-krát si išli kvôli tomuto do kaviárne, iba kvôli tomuto, tak to si ani kávu nedali. Tu je dosť možnosť, že sa vám to prekotí, ale keď súťažíte, tak sa to dosť častokrát stáva z toho stresu. A je to potom strhnutí body, alebo? No, tak časový limit na toto je 5 minút, takže už nemá šancu to stiahnuť. Nejako. A súťaží sa v tom, že dajú nejaký časový limit, teda väčšinou to býva 5 minút, a dajú ešte gramáž toho výsledného nápoja, ten býva okolo 200 ml. A mne sa napríklad na súťaži stalo, že som mal 200,3, takže len tak som to dal, inak by som bol diskvalifikovaný. A baba, čo tak urobila, že jej to vyšlo asi 198, tak už mala iba jedinú šancu, a to doliať ten výsledný nápoj horúcou vodou, čo ty si raz spravil na jednom svete, ja to neuznávam. A tým si vlastne pokazila kávu a nepostúpila ďalej. Takže ešte tam chcem pýtať, akorát sa tu rozprávame, či ovplyvňuje chuť kávy aj kvalita vody? Kvalita vody určite. Ako som hovoril, musí byť mäkká. Najlepšia je takáto filtračná nádoba, ktorá vám tu z tej vody dá preč chlór a vlastne vám, a to už možno je otázka na teba, čo všetko robí tento produkt, ktorý sa dá kúpiť. Nechcel by som klamať, ale ten chlór je odúravný, pridáva sa tam magnézium, dáš? Nedáš? Čo, ale tak ako nám sa osvedčila táto kanvica a je určite viacero tých filtrov. Vôbec som to nejak neštudoval, keď som nikdy nemal rád, ale v princípe ja teraz to poviem za seba, ako toto všetko alebo čokoľvek, čo v živote robíme, zmysel by mal byť, či mi to chutí a čo to so mnou robí ako s človekom. To, že či tam je nejaké zloženie, ale tá voda je ako fakt rozdielná. Možno preto, že my v sebe, ale ja myslím, že v sebe držia prievidza na rovnakú budú, takže my cítime rozdiel. Znamená, že v Bratislave im inak chutí tá káva? Používajú rôzne takéto prístroje ako tento, ktorým tú vodu spraví takú, aby... To je v tom, aj na tej súťaži jednoducho ľudia si nesú vlastnú vodu. Myslia si, že s tým vyhrajú a potom idú aj do Ameriky s vlastnou vodou, takže v podstate vyhrajú so slovenským produktom.
keby by som mohol povedať, keď sme robili kávu zo studničky, alebo z vody zo studničky, tak normálne urobila akorát tá káva. Ako si to B2TVT, hej, je ten výrobca. Bez water technology, no tak je to takto zase druhý pohľad, lepšie je ísť dole sa na tú studničku. Tuto treba kupovať tie filtre, nejde na peniaze, ale potom ako keď ho vyhadzujete, tak je to neekologické. To je tá istá káva, čo sme pili? Toto je červená. To je v tom iný spôsob, inak je mútna tá káva, ale stále to tá istá. A no, tak tu budeme to aeropresovať, takže potom, lebo sme zahovorili jednotlivé úkony. Kde začneme? Neviem, ale... Tak kričte si, no tak. A bojíte, že nezaspíte? Nie, ale aby sa... Bundu doma? Keď je káva upražená, ako dlho? Na tieto alternatívne spôsoby 15 dní. Máme 8. apríla praženú. A dneska je koľkého? Ale potom môže aj dlhšie. No jasné. To sú také, ja som mal teraz ročnú kávu a som ju skúšal piť a bola dobrá. To už je až moc strašne profesionálna vec, že teraz nepijeme kávu, lebo je pražená. Takže teraz by ma za to zabili, tí ľudia, čo mi to dali tú kávu. Lebo to nestihneme vypiť za tých 20 dní. Musíte viac piť kávy a tým aj štatisticky zdvihnete pitie kávy na Slovensku. Sme objavili takú dobrú firmu, ktorá to tiež práži v Bystrici, čo je prážiareň. Eliminate, alebo ako sa... Varzus. Ale tak to malšie prážia? City, tuším, tam napísané City. Mám pocit, že City alebo Mile, turistický. Ale tak tmavšie. Keď tuto, ja teraz odbočím, že pani hovorila o dvojzubovej káve, tak mi to hneď oslovalo, mali sme na festivale jeden svet hostia lekára, ktorý pôsobil v Afrike a ten spomínal prírodu o jedovatom hadovi, ktorý má taký krutý vec, že to je tzv. Dvojkrokový, že vlastne použitnutý spraviť len 2 kroky. Tak robím teraz, že dvojdobová káva a dvojkrokový jedno, tak ako robím, aby sme počkali tým samého navážiť. Ja som rečnil o filtroch, ale teda teraz keď budeš tak bližšie... No jasné, teraz to zapíšem celé. Takže nasypeme si kávu. Dôležité je, aby sa nenasypala do týchto drážok, lebo potom nezavriete ten filter na to. Stačí tam fakt malé množstvo a ja to tam už mám nasypané, môže sa stať, že to teraz nezavriem. Budem to musieť očistiť. Ale to je taká prvotná vec. Máme zohriatú asi vodu, ale je tam nejaké množstvo. Dobre. Opäť zalievame prvý ten výluch, je cca tých 60 sekúnd, 30 gramov.
60 sekúnd, keď by to bolo dlhšie, tak je to zle? Skúšal som túto kávu a myslím si, že tak je tak najstrednejšie pripravená. A hovorím, kúpte si, experimentujte. Čiže závisí od druhu tá dĺžka. Ale veľa ľudí si pýta taký ten klasický, alebo ja neviem, návod, aby si to vedeli, že nechce sa im experimentovať, chcú si len pripraviť tú kávu. Toto je taký môj. Netreba to zamiešať teraz? Mieša sa ako kedy. Niekedy sa stačí zamiešať iba takto, tiež veľa súťažiacich miešalo takto, v istých prípadoch dokonca, že v každej 10. sekunde, v minúte toho luhovania, to už sú fakt také podrobnosti, že niekedy to je až na hlavu. A čo rozhoduje potom dajme tomu, ty si v tom prvom kole porazil všetkých súťažiacich? Traja súťažíme naraz a porodcovia dostanú šálku. Každý teraz súťažiaci má rovnakú šálku, do ktorej pretláča tú kávu a porodcovia dostanú 3 šálky, z ktorých kapujú, cupping, to je vlastne lyžicou, testujú v prvom rade chuť, vôňu a skúšajú, ktorá má tú najvýraznejšiu chuť a ktorý súťažiaci dosiahol z tej kávy čo najviac. Či to nie je mutné, či to nie je vodové moc. A prečo v semifinále si neúspel? Si vedomý nejakej chyby alebo nie? Nie som si vedomý, ja som ani nepil tie kávy ostatné, takže vôbec neviem. Tam sa to nedostane medzi súťažiacich. Jasné. Dobre, takže pretlačame asi takým spôsobom. Netlačíme na silu, keď vám to fakt, že už nejde, že musíte veľmi silno tlačiť, vtedy je káva moc jemno zomletá, takže tým viete si prispôsobiť to mletie. Dĺžka tohto20 tlačenia? až 40 sekúnd. Univerzálne alebo zase podľa typu? Podľa typu. A pred koncom, keď to začne syčať, tak vlastne prestávame. Ja sa opäť pýtam, že ja doma aeropresujem, takže porovnávam. Prečo prestávame? Lebo tie časti toho zrna sú nasiaknuté vodou a jednoducho nechcem z toho to všetko, to zle zase. Nechcem z toho zrna, aby sa úplne vyšťavilo. Čistenie je úplne jednoduché. Vytlačíte to až do konca. Otvoríte a jednoducho vytlačíte. Umiete pod horúcou vodou, alebo teda, keď sa častejšie na nejakých tých rôznych udalostiach robí aeropress, tak len očistíte a idete ďalej. Ale väčšinou sa aeropress nerobí ako catering, takže toto je fakt ojedinelá situácia. Dosť. Ako rodina sa sťažuje potom doma, že ja si spravím kávu a im už nespravím, ale mám dosť po jednej, po dvoch, takže sa mi to už viac nechce. Padla otázka na cibetkovú kávu. Či máš skúsenosti a čo si o tom myslíš? Kopiluvak. Vravia tomu ľudia, že to je najkvalitnejšia káva. A väčšinou sú to tí, čo na tom chcú zarobiť. Firma Green Plantation hovorí, že je rovnako kvalitná, ešte lepšia káva sa dá spraviť z klasickej arabiky a nemusí to prejsť žiadnym traviacím traktom žiadneho zvieraťa. Takže je to viac menej taká fáma, si myslím aj ja. Ale čo je teda najdražšie? Marketing. Ja môžem predávať všetky 3 alternatívy a poviem, že Aeropress je najlepší a všetky budem predávať za euro a túto budem predávať za 5. Ale vtlčiem vám nejakým marketingom do hlavy, že toto je najlepší spôsob. A pritom možno vám bude chutiť ten druhý a za ten druhý by si dali viac peniazy ako za tento.
Ak máte nejaké otázky o káve, kľudne sa pýtajte, lebo... Ja by som chcela ešte opýtať, čo sa týka tých oblasti, kde sa testujú. Prosím, ktorú oblasť vlastne preferujú, lebo to, čo sa testuje vo svojom svete. To je podľa danej vypestovanej odrody. Napríklad... Ja viem, ale prosím, ktorú nepreferujú nejakú oblasť. Etiópia je taká. To je vlastne prvá tá zem, kde káva bola aj objavená podľa histórie, ale daná krajina sa rozdeľuje na ďalšie mikroloty takzvané. Napríklad v Etiópii je takýchto mnoho, najznámejšia je Jirga Fere. To máte vlastne na balíku napísaný ten druhý názov, ten menší. Máte, že Burundi, Butihinda. Tak Butihinda je tá malá časť a takýchto častí je v Burundi. Ešte raz? Nie, toto je Burundi. Ale Etiópiu vám dám, ale už je prázdny balík. Budeme si pobytke. Zase kontrolávať. Kenia, Etiópia, Burundi a tak ďalej. Keď si to medzi prstami tak prechytíte, ja to podľa toho skúšam, tak by to nemalo byť moc jemné, aby vám to na tých prstoch zostávalo, ani také moc hrubé, aby vám to hneď padalo, také niečo medzi. To sa volá tom lete, že filter. Tak potom čo najjemnejšie. Keď máte kávu, ako espresso stroj, myslíte, že normálne pakový a tak to musíte vyskúšať, že ktorý ten stupeň toho mletia vám bude najlepší, aby za tých 25 sekúnd plus minus 5 vám sa spravilo to espresso. Máme klasické talianske. A čo to znamená ekologicky zodpovedná káva? Ten balík, keď si chytíte, tak vidíte, že to nie je obyčajný papier, ale je to recyklovateľné, takže to už je iba ich taká podznačka. Ale to nie. To je taká fáma, že ekologicky pestované, niečo ako biokáva. Možno to poznáte, že niektorá káva je bio, jedna taká je vzadu a našťastie Ivan ma teraz nepočuje, takže to je fajn. Chcete pestovať biokávu, kúpite si certifikát za veľké peniaze a raz do mesiaca vám príde kontrola, ktorá to odkontroluje, ale ostatných 29 dní tam nikto nie je a nikto nevie, ako sa tá káva naozaj pestuje. Takže... Nie, ja som vám pýtala, že ekologicky zodpovedá, či to je o pestovaní alebo o balení. Aj o balení, ale o pestovaní. V podstate oni majú všetky certifikáty, ale nikde sa tým nechvália, že ich majú, lebo vedia, že u profesionálneho kávomilca to nemá žiadny nejaký veľký potenciál. Ďakujem. Reštaurácie dávajú káve aj vodu. A má to aký priamy význam na prepad tekuťových pohárikov? Neutralizácia chuti. A takisto hovorí sa, že káva dehydratuje, čo je pravda. Ak dehydratuje, tak nemá čo dehydratovať, takže musíte piť aj vodu, aby sa niečo z vás nechytlo. Malo by sa to predtým, malo potom piť? Predtým, keď si chcete zneutralizovať chute, keď chcete vedieť, ako tá káva má chutiť, a potom by sa tiež malo piť, takže je lepšie, keď je väčší pohár vody k tej káve, ako klasický taký ten malý.
koľka? Ešte je to. Subjektívne. Teda, traja ľudia keď zasíči, končíš. Čo si myslíš o tom, že si spravím kávu do takéhoto termohrnčeka a potom... Zaleješ to ešte vodou? Potom, nie, to nebudeme komentovať. To som videl. No. Nebudeme to komentovať, ale keby som si tam aj nezalial teda vodou, že všetko si tam toto vylejem a mám to v tom termohrnčeku pol dňa. Ja pijem tento Aeropress celý, že si ho celý pripravím do presne tej nádoby, položím si ho na stôl a pijem to hodinu. Aha. A nevadí, že... Tá káva mení chuť tým, že chladne, tak chuťový charakter sa buď rozvíja, alebo nerozvíja. To je podľa toho, aká tá káva je, aký to je druh a ako je napražená, alebo teda skôr podľa daného regiónu, že niektorá to robí, niektorá nie. Niektorá je lepšia, keď má 60 stupňov, niektorá je lepšia, keď má 90 stupňov. Takže, ale teda v princípe, by ti to nevadilo ako odborníkovi, že má to termohrnček? Nie. To nie je espresso, že to má nejaké pravidlá, že tam musí byť aj nahriatá šálka, aj tá výstupná teplota z kávovaru, aj ten samotný extrakt má mať nejakú teplotu. A ozaj na tej súťaži, keď hovoríš, že nahriatá šálka, to si tam tiež robíte? Na baristických typu, že robíme espresso? Nie, tento Aeropress. Tu nemusí byť, v podstate môžem si ju nahriať tak, že nalejem horúcu vodu predtým, do toho pohára a potom to vylejem. Ale robím 95 stupňovú vodu na zaliatie a keď to vytlačím do toho pohára, tak sa možno trocha schladí a ten charakter tej kávy je presne taký, aký by mal byť. Ja tak už aj 2 kvapky, no tak to už má si istý nalievať. To už ani nie 2 glby. To už nedá. Vám donesem šaločku a neviem, máte veľa aj rovnosť je rýchly. Ešte jeden, dva? Ja myslím, že jeden. Keď na tie rozmy nezabudíš? Nezabudíte na tie rozkávu? Ono len akože, kde máš týnček? Nemá si. Ty máš asi tam, nie? OK. Ja zatiaľ využijem čas, dám si takú malú anketu. Môžete zdvihnúť ruku, kto sa dozvedel v dnešnej akcii, dajme tomu z plagátu vonku na ulici, či pani z plagátu, na stránke RKC. Tak. A z toho mailingu, čo posílame, mailom, informáciami. A Facebook? Čiže Facebook. Facebook to až, hej? Dobre, tak nemusíme sa ani splágať na stranu. A zase, takto by sa pani nedozvedela, nám záleží na každom jednom, tak
Tak v podstate, keď budeme vládať, tak každý prvý útorok v mesiaci premietame a každý tretí by malo byť pijeme zdravo. A v lete si dáme pauzu, ale nejaké prekvapenia na leto chystáme, uvidíme, či to vyjde. Len sa mi to zdá, alebo tlačíš silu? No, istou silou musím tlačiť, ale zase tak, že by som sa tu na to uvážal, tak nie. Nie, lebo oni sa mi zdá, že v návode zdôrazňujú, že netreba nejak extrémne tlačiť. Že naopak by to malo ten vzduch tlačiť. V návode na plichtu? Aeropresu. Klasickej tej krabice, hej? No neviem, nám hovorili, že jemno tlačiť zase. Takže nevadí ani chladná káva, hej? Že zase nová chuť. Táto mi viac chutila dokonca chladná ako. Je kyslejšia. Týmto sa zvýrazňujú hlavne tie kyslé červice. Ale hej, chodia aj ľudia do poroty. Nejaké, že profesionáli, alebo väčšinou sú to ľudia, ktorí vyhrajú takúto súťaž, alebo sa zúčastňujú takejto súťaže, alebo prážiari. Ešte? Tak dá si niekto ešte Aeropres? Nie, smelo, povedzte si, ja vám chodil, tak jeden Aeropres, to je už detail, to ide. No jasné. To je domášne. Alebo si to chce reálne niekto skúsiť? Alebo aj skúsiť, ak by ste si chceli, no. Prípadne teda nejaké poznatky z tých troch. Má niekto pocit, že by si chcel pripravovať teraz kávu jednou z týchto troch metód? Nie, že by som teraz ako natlačal, nejak, že tam máme výstavku predaj. Ja teda poviem zatiaľ, ak nie si potom Aeroprese, že alebo vôbec o tej káve, ako je, treba podľa mňa pohľadať to, čo tomu telu ako prospeje a čo mi váhodí. A to